Deti, čo znamená Veľká noc? Aká je to noc? Zázračná. A prečo je tá noc zázračná? Lebo sa tam čo deje, Krištofko? Zázraky. Ivko, aké zázraky sa tam dejú? Stane z mŕtvych, správne, ale keď stane z mŕtvych, tak sa niečo predtým muselo stať. Čo? Čo? Nie, čo sa s ním stalo predtým? Pribili ho. Áno. Áno, a potom keď ho pribili, on si ten krížik odniesol na kopec. A tam ho pribili. A čo sa mu stalo na tom krížiku? Čo on urobil? Zomrel. A keď zomrel, oni ho dali dole z krížika. Kde ho dali? Kde ho dali? Kde? Do hrobčeka ho dali, správne. A keď ho dali do hrobčeka, keď je v hrobčeku, tak čo my chodíme robiť do kostola? Niečo. Modlica. Keď sme v kostolíku a modlíme sa, tak ho poboskáme, správne. A potom čo urobí Ježiško z toho hrobčeka? Nahlas, Tanička, lebo som nepočula. Ale čo urobí z toho hrobčeka, Ivko? Ty si Ivko. Ivko, čo urobí z toho hrobčeka? Vstane z mŕtvych. A je aký, keď vyjde z toho hrobčeka? Osvietený, správne. A keď Ježiško stane z hrobčeka, stane z mŕtvych, tak my čo vtedy robíme? A ako sa my radujeme? Chlapci čo robia, dievčatá? Chlapci oblievajú dievčatá. A čo ešte robia chlapci, dievčatá? Šibiriby, masné ryby. A čím to robia to šibiriby, masné ryby? S korbáčikom, správne. A potom čo urobia chlapci, dievčatám ešte? Oblejú. A ešte potom čo? Povoňavkujú. A dievčatá čo dajú chlapcom? Čokoládu. A čo sa stalo, čo sa robilo v minulosti? Kto chodil ešte polievať? Dievčatá, koho chodili dievčatá oblievať? Chlapcov chodili oblievať. A keď ich oblievali, tak čo im chlapci dali? Vajíčko. Tiež vajíčko. A pod nám, Krištofko, ukázať, ako chodíte vyšíbať dievčatá. Krištofko sa postaví, zober si korbáčik. A tichučko. Daj mu vajíčko a pekne sa mu poďakuj. A ty, Krištofko, tiež poďakuj sa.